No a práve aj v sobotu sú niektorí kuriéri v plnej pohotovosti, aby sme mali pokojné sviatky a nikto nezostal bez darčeka. V hektickom období, keď zásielok neustále pribúda, sa snažia doručiť všetky balíky včas. Dnes sa pozrieme, ako vyzerá ich deň v teréne a ako zvládajú nápor pred Vianocami. Do strediska v Žiline práve dorazila nová dávka balíkov. Momentálne chalani triedia zásielky na svoje doručovacie rajóny, zásielky si naskenujú a následne naložia do auta a doručujú. Pracovnú sobotu strávime s Benjim. Ráno prajem. Čauko. Veronika, ahoj. Balíky do auta ukladá systematicky, podľa adries. Posledný balík náložený, vyrážame do terénu. V uliciach Žiliny sme od 10:30. Prví dvaja zákazníci nedvíhajú. Ideme vyskúšať obzvoniť a pokiaľ nie, tak balíček dáme na poštu. Neskôr sa nám darí viac. Dobrý deň, poštový kuriér. Ste prosím na adrese? Áno. Tak za minútku sme u vás. Nachystajte si prosím PIN kód. Ďakujem. Ďakujem. Kuriér v sobotu mnohých prekvapil, sú ale vďační. Majú to už bez stresu, či zásielka dorazí. Prekvapená samozrejme, no však sobotu som vás nečakala. No jasné, super, bomba to je, že budeme mať toho Ježiška na čas. A ja si vážim, že chodia aj v sobotu, je to super, určite tým ľudí potešia. Ide to rýchlo. Telefonát, odovzdanie, dovidenia. Dobre, tak majte sa. Starší ľudia sú ale zvyknutí pridať aj milé slovo. Všetko dobré, pekné sviatky, požehnané Vianoce, veľa zdravia vám prajem. No a tento pán si zrejme práve prebral svoje vlastné prekvapenie. Syn hovoril, že by mal objednať baterku aj toto, tak neviem, možno, že to aj ono. Dnes bolo balíkov menej ako cez týždeň. Za hodinu a pol sme mali vybavené. Posledné dni ale Benji chodil domov aj o 6:00 večer, často bez teplého obeda. Slovenská pošta skloňuje neuveriteľné čísla. Od začiatku novembra až k dnešnému dňu prepravila takmer 3 milióny zásielok, v priemere 90 000 balíkov denne. Najviac balíkov počas tohtoročnej vianočnej sezóny sme doručili v útorok 16. decembra, a to až 130 000. A kuriéri budú pokračovať až do 23. decembra. Veronika Tisáková, televízia Markíza.